Ahojte milí diváci. Dnes do obeda som si bol pre nového pavúčika. Tak samozrejme, ako to už býva zvykom, nový prírastok, nové video. Keďže som sa rozhodol, že by som chcel všetky vtáčkare rodu Brachypelma, tak ich postupne zháňam. Už mám Brachypelma vagans, Brachypelma albopilosum nicaragua, Brachypelma hamori, Brachypelma emilia, Brachypelma bohemei a dnes som si bol pre Brachypelmu albiceps. Takže samozrejme pre začiatočníkov áno, ako v podstate skoro každá Brachypelma. Je toto určená samička, cca tých 2,5 cm v tele, pôvod Mexiko, jed pre človeka nie je nebezpečný, jed teda je toxicky nevýznamný, čiže zdravému človeku nijak neublíži a bráni sa aj tak z času na čas iba vykopávaním žáhavých chlpkov zo svojho zadočku. Čo sa týka veľkosti, je to okolo tých 7 cm v tele cca a v rozpätí nôh je to tých 15 cm. Nazýva sa aj zlatočervená tarantula, pretože má do zlatista sfarbený karapax a telo má aj s končatinami čierne a také červenkasté chlpky. Naozaj je krásna, ale tie krásne farby, ono je vždy vidieť hlavne po zvleku. Takže teraz tie farby krásne neuvidíte. Takže pôvod sme si povedali Mexiko, samozrejme, kde obýva dutiny padnutých konárov, hlbisty nory pod kameňmi a tak. Je to zemný druh, tie moje terárka už poznáte, samozrejme korková kôra, umelá rastlinka, substrát, napájačka s vodou musí byť. Čo sa týka chovu, tak netreba to zbytočne preháňať s vlážením, do tých 60% vlhkosť úplne stačí, takisto aj teplota do tých 25 stupňov je úplný ideál, neznesú nejaké veľké horúčavy alebo veľké teplo, nie je agresívna, ani sa nesnaží nejako uhryznúť, to vôbec nie, skôr je pokojná, je celkom žravá, čiže čo jej dáte, to by mala zjesť. Napríklad v porovnaní, čo mám Brachypelmu hamori, tak tá nie je taká pažravá, takže tak. A teda začiatočníkom by som odporúčil. Takže ešte raz, pôvod Mexiko, sfarbenie do zlatista karapax, telo s končatinami čierne a s červenými chlpkami, toxicky nevýznamná, veľkosť 7 cm v tele, v rozpätí nôh cca 15 cm v dospelosti a teda začiatočníkom áno a je to zemný druh. My si ju ukážeme zbližšia a aj si ju presunieme. Takže tu ju máme. Brachypelma albiceps. Vyzerá tak, že by mala ísť do zvleku. Uvidíme, koľko to potrvá, kým sa zlečie. Tie terárka už poznáte. Má spravený úkryt, korková kôra, umelá rastlinka, napájačka s vodou a substrát, dobré vetranie. Tak si ju môžeme premiestniť. No a vybehla aj sama. A ona sa tu už zabýva pomaličky a nájde si to svoje miestečko. Takže zemný druh z Mexika, celkom pokojná, toxicky nevýznamná, nebráni sa uhryznutím, ale vykopávaním chlpkov zo svojho zádočku, pre začiatočníkov vhodná. Takže vám ďakujeme za pozornosť a majte sa krásne pri ďalšom videu.